Moje životné dielo. Nádherné. Vyberal som ich extrémne s citom. A máme aj výsačky, takže sa nepopletieme. Myslel si naozaj na všetko? Nie. Na to si tu ty. Musíš vymyslieť, kam ich ukryjeme. Ľahšia úloha by nebola? Jeden je aj pre teba. Ty si perfektný. Ale to si nemusel. Ja viem. Pusu?